Vážení diváci, o pár minút začíname. Prosíme, zaujmite svoje miesta, tie pohodlné, nie tie cudzie. Uistite sa, že vaše telefóny sú vypnuté, stišené alebo vyhodené z okna. Ďakujeme a prajeme príjemnú zábavu. Prepačte, pani, keby som bol vedel, že sa skoro vrátite, bol by som sa pripravil. Telefonoval mi nejaký chlap. Pre mňa za mňa, Viktor, takto môžete ostať celý čas. Vraj ho podvádza Milinka s manželom. Však to je normálne. Ale čo nie je normálne, že ho otravil arzénom. V telefóne tak panikáčil, že som mu povedal, aby si zobral svoje kufre a prišiel rovno sem. Ten kretén chcel utiecť. No čo vy na to? Nemohli by sme sa odvolať na výčitky svedomia. Náhle pominuté mysle. Ba dokonca šialenstvo. Viktor, vy ste mali pokračovať v právach. Aj pani doktorka mi to hovorí. Mrzí, že ste neskončili štúdia. Mrzí, že som začal zubárčinu, pritom robiť, čo môžem. Aj dnes ráno sme sa mordovali s takým neskutočným vaktom, podrobnosti jednoducho vynechám. Ďakujem. A ešte to dlho potrvá? Nie, už je vonku. A kedy sa vráti? Stolička tá je vonku, tá sa nevráti, pani jednu. A mohli by ste mi ju zavolať? Ste u pani. Čo? Ste u pani, pozor na také veci. Haló? Môžem hovoriť so slušnou babou? A to si ti, kuriatko, moje drahé zlaté, vidíš, že zbytočne by sa mala. Áno. Vieš, zbáť si svoje kufriky a prídi rovno sem. Áno, všetko je vybavené. To vieš, že tam. Aj tá boskáva. Jasne, že tá boskáva. A samozrejme, že aj tá. Áno. Počúvali ste ma? Páne, vás vždy. A mohli by ste mi priniesť trochu ľadu? Nie, nie! Nechajte ústa otvorené! Áno, som to ja. Viem, prekvapujete, že som prišla tak skoro z práce. A viem, že ťa to nezaujíma. Viem, že ti to je jedno. Štamplíte? Nie? Dobre. Bol by som rád, keby si mi priamo odpovedala, čo? To, čo ti chcem povedať, je veľmi dôležité. Aha, Viktor! Ešte ma potrebujete, pani doktorka? Teraz nie. Nechám pacienta vydýchnuť, kým mu preštrám TB v šestke. Viktor, prosím vás, neodchádzajte. Mám niečo dôležité prebrať s pani. A dobre viete, že keď nie ste pri tom, pani mi neodpovie. Pani, to už trvá 5 týždňov. Obráťte sa na pána, to on ma už nechce ani vidieť. Počujete, pani? Ale to pani sa nemôže na mňa už ani len pozrieť. Počujete, pána, pani? Dobre viete, že sa navzájom nepočúvame. No aspoň sa pokúste. A hlavne, keď to, čo mám na srdci, je také malé. Pán hovorí, že... Dobre, dobre, povedzte pánovi, že vám odpoviem a vy mu to budete tlmočiť. Povedali by ste, pani, že naša žiadosť je na veľmi dobrej ceste a bude vybavená oveľa skôr, ako by sa pani nastala. Nie. To nie je pravda. Ale vy hovoríte s pánom. A čo ja? Čo sa ti stalo? No, stalo sa, že som taká šťastná z toho, čo mi hovoríš, že som ochotná sa s tebou zase rozprávať. Je to pravda? Je. Do 2 mesiacov nás rozvedú. Ak je pravda, že sa rozvádzate, tak je tiež pravda, že ja končím. Prečo? Nerozumiem. Odtedy nechcete spávať spolu, namiesto jednej postele postielam dve.
a odtedy nedávate spolu, namiesto 2 jedál varím 4 v 2 rozličných časoch. Rozhádaný? To je prechodný. Rozvedený? Trvalé. Ja ruším zmluvu. Viktor! Veď ja vás mám tak veľmi rád. No, ale ja vás mám radšej ešte ako on. Vy nie ste môj sekretár, vy ste moja pravá ruka. No, ale aj moja. No a na prácu mi ostáva len ľava. Idem si preštudovať našu zmluvu. A nie je ti už dosť čudné, že máme stále rovnakú adresu? No, ja tu mám ambulanciu. A ak ti to prekáža, ostáva sa ti len pakovať. Ty vieš dobre, že nemôžem. Ja tu mám tiež svojich starých zákazníkov. Šarlatánov! Ale sú to dobrí zákazníci. No áno, platia žlobnutými peniazmi, čo? Hlavná vec, že platia. Nedá sa povedať, že tí tvoji, že by si z ich vytrhaných zubov mala niečo pod zub. Žijem vďaka recidivistom. A modlím sa, aby ich bolo čím viac. Lebo ak nastane vlna morálnosti, nie to cítim v peňaženke. Našťastie to netrvá dlho. Ty nemáš charakter. Ale za to mám logiku. Dobre, keďže naďalej musíme slúžiť spolu. Prepáč, nejaké spolu. My žijeme v spoločnom byte. Aj ma takáto obrovská stále prekračuje dramatérsku líniu. Tu polovku sme sa neposlavili len tak. Ale prečo by mala ostať celá u teba? Dve ložičky sú moje. Dve sú moje. Moje sa na dom. Moje si na dom. Moje obradlo. Moje obradlo. Môj vankúš. Môj vankúš. A zostaň vo svojom vlastne a ja nechodím do tvojho. Dúfam, že nebudeš, keď sa znova ožením. Ty sa znova oženíš? Áno. A s kým? S istou mladou dámou. Čo? Vyšla z basy, alebo tam je? Tak som sa s babou nezoznámil. Ako? Babo. To je umelecké meno, ja ju volám Bublinka. Pracuje v bordeli. Nie, zastupoval som ju na súde, skoro fotografiu. Pornografiu. Fotografiu! S neužitú inzertnou agentúrou, ktorá dala inú hlavu na jej telo. Čiže asi pozuje nahá. Ale nie, tam sú dymy, čmudy, a tak nič nevidno. Tak ako má si tú hlavu, keď jej ju radšej vymenili? Súd rozhodol, že dievčina nemá právo si zarábať cudzým telom. A tak som vymohol maximum 550 000. Takže sa viac ako vrípať v zuboch oplatí ukazovať holý zadok. Rozhodne nie je trdlo. Berieš si ju z lásky. Však uvidíš, keďže budeme žiť tu spolu. Ty si myslíš, že ja u seba strpím tvoju milenku? Ale u teba, veď budeme žiť v mojej časti bytu. A sa ti nepáči, čo ja budem v mojej časti bytu, tak sa postaví hrubý betonový múr od dverí, až po samé okno. No ale takto máme to okno. Každý celé. Ja nechápem, prečo by som mala mať len polovicu. Poď sem. Sa pritlačíš na to okno, ako ja, tak budeš mať taký istý výhľad, ako ja. Tak pozeraš, že ich padne. A ja sa vydám. Čo? A ty sa znova vydáš? Prečo nie? A za koho? A čo teba je do toho? Ja len tak, že aby som vedel, s kým sa budem večer stretávať v kúpeľni, župani. Teraz je na turné. A obchodný cestujúci. Neprosil za svojou gejšu, je ti to jasné? Je to umelec, divadelný herec. Robert Walker, ale o tebe samozrejme nič nehovorí. Tak ja poznám jedine Johnnyho Walkera, Sika Danielsa, Jima Bima, ale Robert by mal na svojom mene ešte popracovať. On si ho urobí, len aby dostal príležitosť tu na meste. Má pravdu, že kočuje na vidieku, je tam čistejší vzduch a všichni stretlajú nejakého marikotku. Hlúpa, to môj pacient. No, je láska na prvý pohľad. Vôbec nie. Prišiel na
Keďže sa spolu rozprávate, nechcel som rušiť. Práve som dočítal našu zmluvu. A podpisoval som ju s vama oboma. Ak sa rozidete, už nebudete spolu. Zaujímavé, pán právnik. O tom zaujímavejšie, že v mojej zmluve nie sú žiadne zmeny sociálnych podmienok. A tým pádom je moja zmluva neplatná. Nezdá sa ti, že si ho naučil až priveľa? Práve sa aj sám seba na to pýtam. Bezodkladne. Dobre, choďte prichystať pacienta na policie, bezodkladne prídem. Pane? Áno? Aj na bezodkladné platí odstúpne. A ten, kto žije potulný život, má aj niekde trvalé bydlisko. Prečo? No, každá manželka má nasledovať svojho manžela. Preto moja manželka príde bývať tu a ty by si sa mala správať tomu svojmu. Pokiaľ sa môj nový manžel nechce ubytovať tu u mňa. Najlepšie bude, aby sme si zvykli na seba všetci čo najjednejšie. Pani doktorka pacient je pripravený na zákrok. A potom je objednaná tá nová, no nemôžem prečítať to meno, čo ste tu napísali. Ale kto mal v telefóne, rozumie tomu jej brmlaniu. A vám som predsa hovorila, nechajte ústa otvorené. Viktor, ty? Vo vašej neprítomnosti. Aha. Príde sem bývať ďalšia žena. To kvôli nej ste sa pohádali s pani? Keďže kvôli nej sme sa pohádali, tak táto osoba mi vstúpila do života. Ale prečo sa už neznášate? Jemňa, možno sa príliš dlho poznáme. Možno sa potrebujeme prevetrať. Jednoducho nastala únava materiálu. Že jednoducho a nutí ma to obsúvať 3 osoby. 4. Pán nevie rátať. Rátajte sa. Vy a pani to je 2. Plus tá nová pani 1, 2 plus 1 je 4. Manžel pani tu bude tiež bývať. 3. Však hovorím, budete mať 2 manželky. Manžel pani už nebudem ja. A kto teda? No, ten 4. Ja som tu otrok so 4 kladami na krku. A ak je to ten alkymistický milovník, privejte mi ho rovno do kancelárie. Nech sa páči, madam, nech sa páči. Hi. Máte to hodnotu návštevu, madam? Áno, ja som Bubble. Ste tu prvýkrát však. Áno. Mávate bolesti? Nie. A čo tak picháte? Nie. Kedy ste rašli a prišli tu k oknu, Áno. Vonku je to oveľa krajšie ako vnútri. otočte sa ku mne, Prečo? aby som sa mrkol. Čože? No otvorte ústočka. Na čo? No otvorte pusinku. Zaujíma vás to? Tak trošku. No otvorte. Teda títo fetišisti. Viktor, môžete vyprávať pacienta. Hrozne ma mrzí, že som vás nechala tak dlho čakať. Ja netrpím, ja vôbec nie, ale ja som si dohodla schôdzku. Áno, dobre, že... Ale dohodla... Áno! Viktor, máte voľno. Kde je ten bol alkymistický milovník? To bola pacientka pani doktorky. Viktor, väčšie zamešártiky, čo? A tam máte sročná oproti. Publika moja drahá zlata, kade sa mi kladete z vlačeko moje? Donútili ma tam silou a ona mi vzala žuvačku. Hrozne ma to mrzí, Svienka. Stav. Nepovedal si mi, že je tu tvoja žena. Vieš, bál som sa, že by ti to prekážalo. Je mi to úplne jedno. Ale my budeme bývať tu, v tejto časti. A toto je čo? Tam je čas mojej ženy. A tam nechoď. To všetko? To všetko a nesmieš prekročiť túto čiaru. Akú čiaru? Je tu, ale je neviditeľná. Je tu a je neviditeľná. Ja to tu vidím všetko fialové. A myslíš, že sa to hodí k tej druhej časti? Uvidíš, keď to bude zelené. Veľmi, veľmi tmavé. A to bude veľmi, veľmi tmavé.
Neviem, či sa to bude páčiť mojej žene. No tak sa to urobí večer a potom ráno. Ráno to bude hrozné. Ráno to bude husté. Však to vzduch sa bude dať krájať. Áno, vzduch sa bude dať krájať. Dáš si čerstvý tovar z Katmandu? Nemáš oheň? A kde máš kufre? Vonku vedľa výťahu. Viktor, prosím vás, mohli by ste priniesť ešte kufre aj dole pri výťahu. No a potom pôjdeme vyzviť moju pusy. Nespomínala si, že máš psíka? Ale prosím ťa, pusy je moja dcéra. Nehovorila si, že máš dieťa. Ale nepýtal si sa. A kde ju máš? U pani Maršmerdovej. A to je kto? No to je taká pani, ktorá sa o ňu stará. Keď som bola v Garhoteli, tak som si ju brávala so sebou. No ale keď som musela odísť do štátov, nebolo vhodné ju tam brať. No tak som nechala svoju pusy. Pani Maršmerdovej! A koľko má rokov? 67. Veľká. Ktorá je dcera? A otec? Nemá otca! Ty budeš jej zlatý. Ale nejaký otec predsa musí byť. Jeden chalan z Pavu. A ako sa volá? Viem ja, večer prišiel a ráno odišiel. No čo? A kam ju dáme? Hoci kde, uspokojí sa s báčkom, keď má svoj košík. Vieš, keď ju chcem vziať so sebou, dám ju do košíka, chápeš? Ako príručnú batožinu. Áno, veľa miesta nezaberie. Je taká spratná. Ale porastie. No, preto si ťa chcem vziať, Zlatko, aby mala ozajstný domov. Lebo ozajstný domov je čosi iné ako košík. Pokiaľ nemá vrchná, ústredným kúrením. No. Čo hľadaš? No, nemám zapalovač. Nespadol ti niekde? Nemôžem ho, no. Počkaj, ťa ho cítim. Ale to nesmieš tak. Mohol by ťa vidieť Viktor. Zapajčíme si tam. Dobre, pekne spolu postiel. Jedna cigareta, čo nám dala zabrať. Jedna, ale zriedkavá. Haš terpentino. Viktor, prosím vás, odnesiete kufre do našej izby. To bude iste panov Hrdvorec. Brá, skloním vždy dvakrát. Poďra. Áno. Tu sa ti bude iste páčiť. Tu to vyzerá ale ozaj hrozne. A tu to treba všetko vybúrať, ale ozaj všetko. Nech sa páči, pán Volker, nech sa páči. Akú ste mali cestu, pán Volker? Ďakujem, dobrú. Odnesem batožinu a hneď vás ohlásim. Ďakujem. Nemáte sírky? Myslíte zápalky? Áno. Dobrý večer. Doktor Belmo. Vy? No, nečakal som, že natrafím zrovna na vás. Aj si zatelefonovali, hneď som sa vrátil rýchlo z práce domov. Sadnite si. Spustite. Čo, bol to príbeh divokého sexu? No, ako by som to... Musím vedieť všetky podrobnosti. Vy chcete počuť všetky podrobnosti? Áno, stretli ste sa raz a bolo to hneď. Nie, videli sme sa asi 20-25 krát. A na ten 25. krát si ju poslali do hotela. Do hotela, ženu ako ona. Takže ste šli rovno k nej? K nej? U nej to bolo nemožné. Prečo? Však viete. Ja neviem.
Pri slobodných povolaniach býva manžel často v bydlisku. Aha, tak ako ja tu. Takže sa to stalo u vás. Áno, vždy u mňa. Musí vedieť, či ste podľahli svojmu ošiaru. Ako by som to... Musí vedieť všetky vaše podrobnosti. Ako sa veci zvrhli. Zvrhli? Čo? Bol tam manžel? Bolo vám to trápne? Otravili ste ho a basta? Takto podané. Skutočne je mi to ľúto. Prepáčte. Už je neskoro. Už je mŕtvý. Kto je mŕtvý? No manžel je mŕtvý. Ale vaša žena nemá druhého manžela. Čo má s tým moja žena? No je to predsa vaša žena. Ale moja žena je moja žena. No a vy viete, že ja vašu ženu... Čo? Poznáte? Áno. Čo sa smejete? Odkiaľ vy poznáte moju ženu? Vy to neviete? Ja už neviem nič. No, ja som si sem prišiel dať robiť zuby. To vy ste neoprávili manžela svojej milenky? Čo? Nie. A to vy vlastne ste? Robert Walker. Jaj! Vy ste ten čo mi... Tak vy! Máš tu svojho umelca! Ale dnes som neprišiel kvôli životu. Chápem. A kde ste? Poďte sem. Ste u mňa. Nezabúdaj. Ty si sa už vrátil z turné! Bola som ty z letiska. Nepovedaj mi. Nie, ale vôbec nevadí. Počuj. Bernard a ja sa rozvádzame. Takže zase si môžeme niekoho vziať. Ty sa ideš znovu vydávať a za koho? Za teba. Za mňa? Postaň to! Čo je, Viktor? Ja sa vznášam, ja fičím, ja letím na lietajúcom komerci. No tak sa láskavo vráte späť na zem. Nedá sa. Tak si vezmite aspirín a vráte sa do tvrdej reality. Ak sa mi podali trafiť s kobercom do krabičky. Ja som ešte nikdy takého nevidela, ja len dúfam, že o to prejde. No, musíš dúfať. Nič iné ti nezostáva. No ale aj ty, lebo teraz tu budeš bývať so mnou, ale len tu na tejto polovici. Lebo odkiaľ to tam, to je už u Bernarda. Hanna, si nemyslíš, že tu budem bývať s tvojím mužom? Ale vôbec nie, on bude bývať oproti so svojou ženou. Čo? To bude dúhová tma, tam bude malinová a toto bude všetko fialové. To je to. Manžel mojej ženy skoro. To je to. To je nová manželka môjho manžela. A Roberta Walkera poznáte? Tak teda ešte raz, dobrý večer. Dobrý večer. Bublíka, moja... Teší ma. Bublíka, to je moja manželka. Teší ma. Teší ma. Teší ma. Teší ma. Keby dámy a pani ráčili. Sadkaj si sem. A ty si načne sem. Tu. Áno. No tak nie, ty si pekne sadkaj sem. Vy ste taká naparfémovaná. Ešte sadni si sem. A si sadni sem. Páči sa. Keďže kúpeľňu a kuchyňu máme tiež spoločnú, nemôžeme ich využívať dokopy ako túto obývačku. Nie? Prečo? Dajme k tomu, že by si sa chcela ospať. A že som práve boha. Áno, napríklad. Alebo že by tam bol pán Walker. Ktorý by isto Rozhodne nebude. aby ste sa našli s vami. Spolu. Ak ja zaberiem baňu, Mne neostáva nič iné, len si vliesť do sprchy. A ja vás budem vidieť.
Čo je to za čudnú otázku? Bola aká čudná odpoveď. Čo teda, ľúbiš ma? Ale ideme večerať. Preto ma už neľúbiš. Nie, ale... Nie preto, že ideme večerať v bráni boskať ma. Zdá sa, že si dobre rozumejú. Vieš, keby mi kto si povedal, tak neuverím. Čo? No, že ty a ja, my dvaja spolu. To preto, že sme si boli súdení. Nesmú nás pristihnúť. Nie. Niečo spolu vymyslíme. Láska moja. Si šťastná. Ako blázon. To čo som štepovala celú noc. Ale v čom? No, Perina. Teda, výstupuješ na jednotku. Ale znova. Nie, už mi to lezie ode krkom. Daj mi pusu. Čo? Vraj si veľmi nadaný. Ale to len postáva scenári. No, ale máš vedieť aj urobiť to, čo je v ňom. Mám na teba chuť. Ale len tak tu. No, tak poďme do mojej izby. Alebo ideme radšej do tvojej. Ja som si myslel, že ho ľubíš. No a to mi nebráni, aby som mala chuť na teba. Veď ľúbiť znamená milovať všetky, ktoré sa ti páčia, nie? Ale to môže byť kopa ľudí. Malomešťan. Keby ten tvoj advokát vedel, čo mi navrhuješ, No som si istá, že by súhlasil. Skrátka ma nechceš. Ale len tak okamžite, len tak. No, ale túžba je taká. Zajtra ťa už možno nebudem chcieť. Pri takomto tempe zajtra už možno nebudeš chcieť ani toho druhého. No, možno to je, ale nemyslím. Prečo? Lebo je rozumný, je pekný, má veľa... Čakám na telefonát. Nemám čo robiť. Nudím sa. Aha, tak toto je. Ale ja stojím o svoju ženu. Chápeš, o základu. No dobre. Pôjdem sa teda spýtať. Spýtať sa čo? Koho? No, predsa tvoje ženy Žaklín. Poviem jej, že mám na teba chuť. Nie si vystrelená? Bojíš sa? Trochu. Ty zbabelec. Ale nič. Aj tak sa ti páčiš. Posmívam! Drzosť vám teda nechýba. Ja som ho požiadala, aby ma pomiloval. Ty nie si normálna. Pôjdeš, nie je normálna. to by som si nikdy nedovolil, bude to predsa tvoja žena. Zakazuje ti, aby si mi týkal. Ty mi týkaš tiež. Vieš čo? Viete čo? Von! Čo? Von! Ahoj, nerozčuj sa, zlatá. Ale ja sa nerozčulujem! Povedal som, aby ste vypadli. O, pardon. Tak,
Odišiel som, vypadol som. Vieš čo, vypadni stane to! Koľko do mojej izby! Čo robíš? No idem do tvojej izby. No koľko do izby, tam do izby mojej ženy! Najmä všetko tam! Čo ešte chceš? Texty. A mazaj! Moja nálada. Je aká je! Pôjdem a nájdem ťa Leonard. No aj keď sa mi páči. Páči sa ti. Ale to máš o mojej ženy. Skoro. No a? No a? No nič. Veď ty budeš moja žena. Mám na neho chuť. Nemôžeš milovať mňa a mať chuť na toho chlapa. Vyfliaskať ťa je málo. Myslela som, že by si súhlasil. Vždy si vravel, ty si za úplnú slobodu. Áno, za úplnú. Ale odtiaľ potiaľ. Tak keďže ťa ľúbim. No, najlepšie to dokážeš, ak mi dáš, čo chceš. Sľubiť, že už nebudeš mať chuť na muža mojej ženy. No, ako sa to dá? Sľub mi to. Vieš, aj ja. A ja ti sľubujem, že si nájdem čas a pôjdeme pre tvoju kusy. No dobre, tak sľubujem, že sa pokúsim. A môžeš ma boskať. Čo? Bari tvoj milenec? Samozrejme. On bol tvoj milenec, nemyslíš? Dávno ste sa rozišli. No, vieš, s ním to nie je také stabilné ako s tebou. Vždy spolu nespíme. Jaj? Vždy spolu nespíte. No, bolo by to také hlúpe však. No, bolo by to hlúpe. No a treba mať na to chuť. Áno, treba mať na to chuť. Mám s ním rande. Plánujeme fotenie na Honolulu. No a ak chceš, môžeš sa pridať. Ty chceš s Alexom na Honolulu? No, na 2 týždne. Iba! No ale ak sa k nám pridáš, poletíme všetci traja. Ty si napetovaná. No dobre! Keď pôjdeš so mnou Alexovi, pôjdem sama. Babo, prosím ťa, ja do pohodnej práce, kancelárii na mňa čaká pán Žilet. A to je unavený. Tak choď si kam chceš. Ale jak u Alexa dnes? No čo? Ak u Alexa, Pane, pán Žilet nie je tu. ak u Alexa dnes prekladneš tak. Pane, pán Žilet. Odišiel? Áno, Niečo hľadáte? kúpeľňu. Nebudem dlho. Spokojne. Tu sa cez deň aj tak nikto neumýva. Zmizol? Kto, pane? Tvoj šéf. Je s klientom, pane. Myslíš si, že to potrvá ešte dlho? Chcete hovoriť s pani doktorkou? Hej. No mám komu termínu, ale všetko samé drobnosti. Inak by som jej asistoval. Ja viem, ty si to tu všetko odmakáš. Čo už, pane? A prosím ťa, nevrav mi už pani, je to také staromodné. A ako vám mám hovoriť, pane? Kľudne mi hovor starec. A týkaj mi. Starec chce, aby som mu týkal? Hej, ja nie som ako tvoj šéf. Keďže starec ste teraz môjim novým šéfom, treba, aby ste rátali s 500 mesačne pre mňa. A keďže to nemôžem pýtať od starkej, no
Ja mám divadlo. Ale zajtra mám nakúcaní v telke. V televízii to nebude nič svetoborné. Nerozmieš mi. Ale rýchlo dal som variť mlieko. Dobre, ty robíš jedno. Nič neutuješ? O nie, naopak. Keď som bol mladšie, pícha ma bebra. Keď som v tvojom náručí. Zabudneš na všetko. Áno, na všetko. Už na ničom nezáleží. Tak si šťastná. Áno, láska moja, na to záleží. To je naozaj na ohúpovanie pána. Neruším? Tu starec ma požiadal. Aký starec? Ak nemáte nič proti tomu, požiadal som ho, nech ma volá starec. Už vy otravujete aj personál. Ale Mlčte! A vy to poďte do kancelárie, napíšte mi tam 3 listy. Samozrejme starec. Pardon, prepáč starec. Mal si pravdu. Nechce, aby sme sa milovali. Ži sa do neho. Štve ma, že som vás rozhádala. To bude v pohode. Pleť máš ako bábätko. Nezačínaj zás. Prosím, odpusť. Odpusť. Čo ty počuť? Moč! No, Uisťujem vás? prosím vás, Nechám vás, idem na vzduch. takto. Mala som sa preobliecť. No, robte si, čo chcete. Žakin, všetko ty vysvetlí. Čo? Nedržal si mu nohu v náručí? Neposkávala ťa? Nie. Ja som poskával ju. No ešte lepšie. Počuť, neviem, čo sa stalo. Išiel som na lico, zvrtla hlavu a jednoducho... Čo jednoducho, ale prečo si ju poskala? Prečo? No, aby som sa jej poďakoval, pomáhala mi s textami, tu zajtra jej musím byť. Počúvaj ma. Je milé od tej malej, že... O tej malej? O tej malej? No pekne. Ty ju voláš už tá malá. Nemôžem mu volať, keď sa tá veľká, keď ju oproti teda je menšia. No. Priznaj sa. Páči sa ti. Ale nie! Ale nie. To by sa ti páčilo, čo? Čo? Dobre, mám riešenie. Takto, keď budeme svojiť, budeš sa musieť vzdať všetkého. Ale, keďže ešte nie sme, dožičím ti tú chuťovku. Áno, ponúkam ti tú malú. Ber to odo mňa ako zasnubný darček. Ale ja nechcem prebať tvojmu mužovi jeho ženu. A však si mu prebral už prvú. Veď- Mňa. Veď práve, to už by bolo asi príliš, nie? Auto je video. Ona by mala stať do svojho muža. Teda od tvojho. Dobre, vidím to veľmi jednoducho. Pôjdem za ňou a požiadam ju o to. A neruším. Ale nie. Viete, nechala som sa uniesť, ale už teraz viem, že to bolo veľké nedorozumenie. Zabudnite na to. Ste veľmi milá. Ponúknem vám niečo na pitie. Nie, ďakujem. Vy sa na mňa hnevate? Nie, mám stretnutie. To je ale škoda. Tak rada by som si s vami posedela a porozprávala sa. Keďže máme žiť pod jednou strechou, myslí, že by bolo veľmi rozumné. Nič viac si neželám. Podľa mňa si úžasná, ale bez tých okulierov by si bola oveľa krajšia. Som krátko zraka, viete, čiže viem, že Daj si dom a sa uvidí. sa uvidí. Áno, máš krásne oči.
No nič, po schôdzke zajdeme môjmu kamošovi. Je to fantastika, Erik. Keby som nemala toľko pacientov, zaviete pána Dašpina priamo do ambulancie. Priamo? A vy neviete, že pán Dašpin je veľmi citlivý a potrebuje pred zákrokom nabrať odvahu tu v obývačke? No tak dnes sa bude musieť zaobísť bez svojej škótskej. Jasno, čo sme tu voľali, šéf? No, povedz áno. To nie je, to sa nedá. No, povedz áno. A ja nemôžem. Nechaj zuby času a poď so mnou. Pánovi Dašpinovi nepadlo dobre, že dneska nedostal svoju škótsku. Švíhaj, povedz áno. Áno, dobre. Povedzte pánovi Dašpinovi, že zubárka má už plné zuby zubov. Viete čo? A zrušte aj všetky ostatné prediny. Vy idete s pánovou ženou von? Áno, dnes je sem pocit, že ona a on, no chápete, nie? No jasne, sebe doprajete dvom mužom, ale pánovi dve ženy to nie. No, viete čo? Zamestnáte pána Dašpina týmto. To stačí aj pre dvoch. Ideme, nemôžem nájsť na veľkú. Ale čo si? Teraz si bez práce. Platím ja. Alex vypíše celú na tvoju hlavu a ja za to draho zaplatím. Áno. No a potom pôjdeme k ďalšiemu kamošovi. Je to šialený návrhár. No a nakoniec pôjdeme pri nové študentské menzy a tam majú vynikajúci kuskus, ten si dáme. No a sme zároveň do tej krčmy, zároveň dookola. Tam si užívame čaj. Čo je to tu také? Čo sa to tu deje? No, vaše ženy si spolu vyrazili do mesta. Povedz mi, že ma ľúbiš. Povedz mi, lebo ja po tebe túžim. Čo si to dovoľujete? No? Opakujem si texty. Aha. Dal by som život za hodinku, za hodinku, za hodinku, za hodinku v čom? V tvojom náručí. Ja sa to snad asi nikdy nenaučím. Nepomôžete mi s textami? Nie? Raz. Povedal som nie, iba raz. Čo otravujete? Do zajtra to musím vedieť. Prosím vás. Tak dobre, raz. Poď do môjho náručia, láska moja. O áno, ty, konečne ty. Čo vravím? Nie? Nech žije? Nie. Nedám? Nedopustím. Nedopustím, aby naše ostatky, Nedostatky? jasné, aby naše nedostatky odlučili nás. Je to pravda, láska moja? Anuška vezme svoj nafukovací madrac a zamierí rovno k samotu. Čo? Ale nečítajte režíme poznámky. To, čo je zátorka, nie. A prosím vás, Vložte do toho nejaký ten tón, hej? je to pravda, láska? Tvoje chodidla, tvoje stehna. A to je slabé, to je tak niekde na výdek a nie do mesta. To je pre telku. Ale na strane 67 znásilňuje. Čo? No, neuvidíte nič, nemajú rozpočet. Dovol mi zmocniť sa celého tvojho tela a zbierať ho až do vytrženia. Dovol mi vystúpať v tvojej tajnej záhradke. Dúfam, to nehovoríte mojej žene. To by som si samozrejme nikdy nedovolil. A vy nezabudajte na všetky Ach, áno. s primeraným tónom. Ach áno, jeden celer magnézy, nebo gracie rebierko tlenka, zajúce
zakôtke. A to je moje včerajšie menu. To ja mám vedieť. Dobre, dobre. Dovol mi zmocniť sa celého tvojho tela a spievať ho až do vytrženia. Ach, áno. Dovol mi vystúpať tvojej tajnej záhradky. Ach, áno. Dovol mi poskávať ťa všade. Ach, áno. Čože? Žaklíneš na tehotná? Ale nie ona. Ja čakám dieťa. A volá sa Puzi Puzi. Tak to potom asi čakáš rúžového krokodila. Hej, akého rúžovo, modro, málo zeleného, otrasné. Musím získať svoju ženu späť. Čo vravíš? Ale ale tak, že ty máš moju ženu, ale vlastne ešte je moja. Takže máš dve ženy a ja ti ponúkam moju novú ženu. Vieš? Moju ženu ti ponúkam. No, ďakujem pekne, už ju mám. Hej, tú prvú. Ale ja ti ponúkam Bubble, druhú. No ale mne to Žaklín veľmi páči. Aj mne. Aj mne. No, asi ťažko, keď si hľadal inú. Ale si nehľadal. Nikto si nehľadal, rozumieš? Ty mi ponúkaš svoju druhú ženu, aby si získal späť tú prvú? Nie, vôbec nie. Tu ide o napravenie krivdy, aby si aj ty mal dve ženy. Ja mám tu starú. Teda prvú. Tu si nechám. Viktor! Prinesli mi tretiu fľašu. Vodnú. Starec chce povedať 7. Pili ste dosť. Ak chcete viac, tam je chladnička. Zdá sa, že si so starcom dobre rozumiete. Práve naopak. Kombinujem. Hrám o čas. Keď si predstavím, že aj dnes večer v mojej posteli s moju ženu. Hrozne ma to ubí. No jasne, sebe by ste dopriali dve manželky. Ale panej dvoch mužov to nie. To bude istý Žaklín. Haló? Áno, nie. Tu žiadny mucko nebýva. To som rád. Samozrejme, áno. Áno, králiček, dobre. Maj sa, papa. Vám telefonoval králik. Ako na súkromný život. Viktor, pomôžte mi získať moju ženu späť. Vybral som si perlivejšie. Viktor, predstavte si, že som ochotný požičať mu moju ženu. To je od
od vás milé. Ale on nechce. A viete, prečo nechce? A zda sa mu zabiť škareda? Ale nie, páči sa mu. Jednoducho sa nechce vymeniť. Takto milé starec nie je. Tvoj šéf je svinia. Čo? Nezbohľad. Veď ja mám väčší nárok na Žaklín ako ty. Vzhľadom na odpracované roky. No, aby to bolo fér, ja by som navrhoval striedave turnusy. Pár metrov No vy obaja ste sviniari. Viktor, zabite mu hubu, lebo zase ma nevíš. Aj hodný starec. Ja ti poviem čosi. No povedz. No daj, no povedz. No neprovokuj ho! Lebo čo? Lebo čo? Bojíš sa, čo? Nepovieš, no? Ty si obyčajný barovať! Počuli ste, čo mi povedal? Nemôžem povedať, že by sa mýlil. Myslíte, že má pravdu? Nie, vôbec to nie. Ale keď je to tak, je to tak. Viktor, pomôžte! Mám ho. Tu? Tu nie, v kuchyni. Máte nové parkety. Ale áno. Vlastne nie, stačí len neškodí. Ťažko niekoho trestať po hlave len tak bez dôvodu. Môžeme skúsiť trinicoci. A to je čo? Trinicoci, to je na bolesti zubov. A spolu s alkoholom to odstaví všetko vnútri tam dolu. Komplet. Komplet. Všetko vnútri tam dolu. Nebude môcť ani. Presne. Mazaj preto. Trinicocujeme tú špinu. My ho tak strinitrocujeme, a čo prestrinitrocujeme. Robert. Robert. Odpustíš mi? Nie. Ale Robert, takto sa hádať pre nič. Povedz iba slovko. Hovno! Nie za to, že by hovoril, áno. Som ťa vysmať. Robert, ty si taký nadaný a stále sa so mnou hádaš. Tu nehovoríme o talente. Tu hovoríme už o géniovi. Nie si taký hlupý, ako vyzeráš. Pripne si na tvoj obrovský talent. Mrzí ma všetko, čo som ti povedal. Aj mňa. Do dna! Čo to máš za rucho? Tvoj pyžamo, ja som nemal tak. A čo robíš v pyžame? Akože čo? Nepôjdem hájať vyparadený. Hovorí sa, nechystaj do poďme. A prečo nie? Lebo si u mňa. Mrád jeden. Prepáč, tu som u tvojej ženy. A ho prikazuj, aby sa hneď obliekol. Bože, ale ma dráždi. Zakazujem ti tam spať? Viktor? Ten váš trici asi zabral. No je v poriadku, to prejde. Rozmýšľal som, pane, ešte ako vám pomôcť. Nie je ti dobre, staré? Zrazu to na mňa prišlo. Je mi horúco. Je mi zima. Cítim, ako mi zaznieva zlomnú telu. Ľahni si, starec. Asi by ti bolo lepšie v posteli. Nie? Je treba veľa teplá teplúčka. Donesie mu váš župan, pane. Ale Sonia. Asi máš prasačú gripu. Tak, tu je jeden fešný župaček pre starca. Nech sa páči, starec. Dúfam, pane, že ste nechceli, aby som mu doniesol ten druhý. Odhovádzate, Viktor. Prosili ste ma o pomoc. Či o svoju ženu už nesúčite? Predstavte si muža, ktorý by sa mal veľmi, ale naozaj veľmi, toho raz mal odložený. Geniálne. A som veľmi rád, že sa ponúkate. Ako? No, predsa ste mučko a máte rád krajinku. Najväčší
vtáka. Vtáka! Králiček je môj bratranec. Volám ľudstvo, ale to je rozhodstvo. A ty to končí. A mohli by ste to pracovať do svojej izby. Nie, v zmluve má žiadne vzťahy na pracovisku. A keď ste skúšali s tým smradom, bol ste taký zlobý v tej ženskej úlohe, že vám napadlo toto zúfale riešenie. Vy ste blázon. Prepačte. No to mám pocit, že mi nesedí. Sadnete oveľa lepšie ako pánovi Belmánovi. A k tomu som smradu predať pani bez boja tak. Dobre. Sa z toho dospíš? Čo? Áno, vždy, keď je pán chorý, kresle smrká a machý. Je cudný. Kto je čudný? Zúpanie cudarci. Pane, dostávate triašku zimnicu? Ktože mám? Áno, niečo ako staré. Treba sa zapapušiť. V atmosfére. Vidím sa lepšie, či máš vyhľadný, čo? Nie, pán má aj druhý. Cítim, ako sa mi vracajú síly. Už? Ako to už? Nechcem, aby ma žaky videla v takomto stave. Tak, tu je šupáček pre start, pre pána. Ženie ma to. Na vašu miesto by som neváhal. Hodiny týkajú. No, tiež je nevšedný. Hej. Oba sú pánové obľúbené. Však, Múrko. Hej. Máme dva milá. To prirodzene. Ach tak. A vyberal si ich sám? Samozrejme. Ach tak. Prečo stále hovoríš ach tak? Lebo sa mi veľmi páčia. Ach tak. Som veľmi rád, že máme rovnaký vkus. A už neskrývajme, kto sme. To sme. Tak moja papulka. Čo je tvoje? To by pecité. Strelal si zo mňa? A vôbec nie. Prestaň s kravinami! Čo tu hráš? Ešte 5 chvíľku si zrnul, lebo som tvoju ženu čakal v posteli. A hrozne uráža, že myslíš iba na ňu. A mňa si vôbec nevšíma. Vieš, ja a Jacqueline už dávno žijeme ako brat a sestra. Ale. Áno, prečo si jej milenec? Ona dobre vie, že odo mňa už nemôže nič očakávať. A ináč to bol jej nápad. Povedala, že mi dovedza herca. A ja som dávno túžil k tomu hercovi. Čo som sa zbláznil, či čo? Prečo? A čo tvoja druhá žena? To je zámienka pre susedov. A to si advokát? Som človek dvoch tvári. Cez deň advokát, večer ženské šaty. Toho mi nebudeš odolávať. Poznám mŕte filmových producentov, divadelných riaditeľov. Tajúci, že späť maličky. Netreba potláčať svoje chudy. Ale prečo si mi ponúkla svoju druhú ženu? Možno sa bude chcieť. Si ozaj nechutný. No prečo? Nechcem, aby tvoja žena bola medzi nami. Preto. Chcem, aby sme boli spolu šťastní len my dvaja. Čo? Aj ty sa mi veľmi páči. Myslel som si, že tu vôbec nie je baba, ale ty si mal najlepšia. Čo? Ale to, čo som ti spovedal, vôbec nie je pravda. Ja viem, že mi poznáš jedného životeľného riaditeľa. Ale ani! Áno, viem. Viem, že nepoznáš aj žiadneho filmového producenta. Páčiš sa mi? Kvôli sebe samému. A čo Jacqueline? Jacqueline, tiež sa mi páči. Ale menej ako ty. Takže takto. Máme si tu papulku, je zvodná, daj sa zmieť. A čo keď prejdeme? Tak poďme do mojej izby. A keď sa vrátia naše ženy? Tak nás zamkneme. Môže nebyť zima. V mojom objatí. Ty ti ma pomenú pochúčať. Zimom
Stačilo. Čo? Hral som ti divadlo. Bože, ty si ale výborný herec. Ďakujem, odchádzam. A, nech ti tvoja žena dohodí niekoho iného. Ale vieš, ani ja. Keď odchádzaš, môžem ťa pomôcť. Ale slušne. Samozrejme. Asi ruší. Ale vôbec nie. Môj priateľ práve odchádza. Starec, ty nás opúšťaš? Nemôžem ostať. Kapulkovú si dať. A že sa pýtaš. No rozhodne si s vami musím prísť. Konečne som našiel ozajstného priateľa. A od toho priateľa príde hneď, ako som ho našiel. Budem si ťa predstavovať, ako sa túlaš v daždi, zasnežený snehom, po úzkých uličkách zavlatený, s prázdnym žalúdkom a vnášaš kus svetla do našich biedne osvetlených kultúrnych domov. Myslíš to? Áno, si ten druh priateľa, ktorého stretneš najradšej. Ak je to tak ostávam. Odpovedám veľkým platonickým áno na tvoje krásne priateľstvo. A keďže tvoja žena už nemôže od teba nič viac očakávať, vynaložím zo seba to najlepšie, aby som ťa zastúpil. Nie, Neboj sa, nebudeš sklamaná. Pozri, všimol som si, že ťa žene, že má tvoje pyžamo. Vieš čo? Tak ti ho vrátim. tak teda odchádzaš. Nie, a v noc budeš spať nahý. Nie, prečo práve ja? Dajte si, pán Belba. Vraciam ti ho. Viktor, on je tu, úplne nahý v mojej posteli. Vonku sú asi vaše dve ženy. Pani Joriška bez kabelky, tak nemá... Viktor, neotvárajte, pomôžte mi, pristanem na všetko, len nie on. Keby sa nám podarilo tej špine nahovoriť, že pani práši koberce z vdeky na každej plávajúcej podlahe, no aj parketa, chápete? Nie. Nechajte ma. Ale za to! Uvolila som čudnú cigašku. Áno? Áno, a letí! Krúti sa mi hlava. Tak si položte sem. A Viktor, čo to robíte? Dal by som život za hodinku tvojou náruč. Chcem boskávať tvoje kolienka. Chcem boskávať tvoje stehna. Ale Viktor! A volaj ma Robert. Robert! Hlasíš o Robert. O! Robert! Ešte hlasíš o Robert. O! Robert! O! Robert! Láska, starec. Počuj! Ja verím tomu, čo vidím. Počkaj! Už nezostanem ani minútu v tomto úchylnom byte. O áno, pane. Odtadiaľ to. O áno, o idem. Čo ste ma urobili? Z lásky ma dal. Z lásky! Z lásky k pánovi Belmanovi. A tak trochu z lásky aj k odmene. Pane, vaša manželka zachovala nejazdená. Až teraz sa vraciaš. No, hej. A nevieš, koľko je hodín? Hrozne som sa od teba bál. A kde je Robin? Odišiel. Niečo si mu povedal. Povedz. Zrejme nevedel doceniť tvoj charakter. Myslíš, že mám zlý charakter? Ale nie, vôbec
a ten môj. Môžeš ho konečne oceniť? Ten tvoj? Ten tvoj hriešný charakter? Áno! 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 Drahý! Drahý! Slečna, Áno, máte ešte jednu cigošku? áno!